Ako ďalší interpret sa vám predstavia Čimhovský, Heligonkári a Studienky. Tak bolo povedané, že Čimhovský, Heligonkári a Studienky. Máme taký názov, ale skupina je doma, lebo ja som v kúpeľoch a zohnal som si druhú skupinu. Tak to sú neni Studienky, ale pacientky, vidíte a chore. Chceme vám zaspovať pesničky od východného Slovenska až po západ, lebo toto sú z východu, ja som zo severného Slovenska, táto pani je zo západného Slovenska, tak mená som nezisťoval, pretože aj kvôli alimentom, viete. Takže vám prajem hezký postup. Vyprevaď ma, moja milá.
stoim, ja srpske govorim. Thank you.
Keď bude tlieskať, bezo všeho nech sa hlási na číslo dverí 233.